Alexus jazdí na trojkolke ako ďábel. Tak idem ho dohnať, ale nemôžem ho ani dohnať. Predbehla som ťa. Ali! Oh my god! Počkaj, pustím ma prvú. Ty musíš si dať vodu. Unavil si sa? Áno? Unavil si sa, Lalo? Daš, otvorím ti. Drž to, drž to. Drž si to. Tak. Dá si vodu. Drž to, nepusti to. Ešte to musím zaskrutkovať. Aj. Ale ja ukážeš nám, že ako ty rýchlo vieš jazdiť. Áno. No to sem. Počkaj, ja idem pre teba. Ešte nie, ešte nie, ešte nie. Ešte nie. Ešte nemôžeš. Wow. Ideš ako výchor. Za chvíľku bude mať 3 roky. Veríte tomu?